Pred 65 rokmi, na začiatku nášho storočia, mal Taškent necelých 160 tisíc obyvateľov. Dnes má viac ako 1 600 000. Nový Taškent není už zdaleka jenom v plánech architektů. Staví se například nákupní středisko v Čilinadzaru. V nové čtvrti, kde bude žít každý šestý obyvatel hlavního města Uzbecké republiky. Pěkné prostředí má i nová dětská kavárna. Nová architektúra nič nepripomína zo starých čajovní. A predsa sú medzi prvými hostiami i starí obyvatelia Taškentu, aby sa osviežili šálkou čaju v tieni. Býva tu v lete až 40 stupňov tepla.